stoviek. Expedícia na horu Nanga Parbat sa mu ale stala osudnou. Dnes sa s ním na cintorín do Uhrovca prišli rozlúčiť davy ľudí. Nechýbali ani chlapi, s ktorými sa rád túlal po horách. A ty ide, Tonko to bež a za ním Miňo. Toto sú zábery z jeho minuloročnej výpravy. Spolu s kamarátmi sa pokúšal zdolať Mount Everest. Čo Miňo, ako? Výborne, darí sa v praní? Berieme, jasné. V tej super nulovej vode. Večne usmiatý chlap s dobrým srdcom, ktoré rozdával na všetky strany. Takto na Antona Dobeša spomínajú všetci, čo ho poznali. Čau. Čau, čau. Hory miloval, venoval im všetok svoj voľný čas, ani tu však nezabudol byť človekom. Dokázal to aj počas výstupu na Mount Everest. Dneska traja mŕtvi, medzi nimi Číňan, Korejčanka a naša Kanaďanka z týmu. Jej mŕtve telo nemal kto zniesť do údolia, Anton Dobeš sa však obetoval. Hoci bol pár metrov pod vytúženým vrcholom, vrátil sa späť. Na chrbát vzal mŕtvu kolegyňu a zniesol ju dole. On sám sa obetoval pre druhých, jemu však v Pakistane nedokázal pomôcť nikto. Prekvapili ho teroristi a chladnokrvne zavraždili. Na cintorín do Uhrovca mu posledné s Bohom prišlo dať 1500 ľudí. Lúčili sa nielen s výborným horolezcom, ale najmä skvelým človekom. Tí, ktorí v horách pomáhali, vlastne zomreli rukou človeka. Odišli násilnou, nezmyselnou smrťou, ktorá sa nedá pochopiť, akceptovať, s ktorou sa nedá zmieriť. Tí, ktorí ho poznali, si ho budú navždy pamätať ako muža, ktorý zachránil množstvo životov a obetoval sa pre druhých. Drahý Tonko, lúčim sa srdcom. Je taká chvíľa, rozlúčka, bez podania ruky, bez objatia a bosku. Rozlúčka a odchod do nenavrátna. Pre televíziu Joj Pavol Čertík. Dnes sa do svojej vlasti vrátila žena, ktorá videla našich horolezcov pravdepodobne ako posledná a ktorá ako prvá informovala rodinu o ich smrti. S jej návratom z Pakistanu sa vynára aj viacero otáznikov a nové fakty. Exkluzívny rozhovor s ňou sme pre vás nakrúcali v susednom Poľsku. Toto je ona, horolezkyňa Alexandra, ktorá sa iba včera v noci vrátila z expedície z pakistanskej hory Nanga Parbat. Patrila medzi posledných ľudí, ktorí videli Peťa Šperku a Antona Dobeša nažive. Práve Peťo sa počas príchodu do výškového tábora vraj necítil najlepšie. Jeden zo Slovákov sa necítil dobre, mal zrejme nedokrvenie mozgu. Hovorila som s Petrom, síce tvrdil, že sa cíti dobre, že by dokázal zdolať métu, nechcel žiadne lieky. Ukázalo sa ale, že v jeho stave by taký výstup nemusel zvládnuť a tak sa rozhodli, že sa Peťo v sprievode Antona Dobeša a vedúceho výpravy vrátia do základného tábora. Bolo jasné a pochopil to aj on, že musí zísť dole. To je najdôležitejšie, čo sa dá urobiť pri výškovej chorobe. Zostúpiť sa rozhodli práve v osudný deň, aby sa ešte lepšie aklimatizovali v základnom tábore. No i oni po prostu zvinali. Zbalili si svoje veci a začali zostupovať. To bolo naposledy, čo sme ich videli. Tragédii sa teda dalo zrejme zabrániť, keby sa chlapci rozhodli ostať vo výškovom tábore. Alexandra si ale myslí, že celý útok bol naplánovaný niekoľko dní dopredu a mali sa na ňom podieľať dokonca aj pracovníci základného tábora. Kamarátka mi hovorila, že z jej satelitného telefónu poslal pracovník tábora SMS na neznáme číslo. Pravdepodobne nevedel, že sa tá SMS uložila s textom. Čo bude s našim projektom? Ale to bola pravdepodobne zašifrovaná falošná správa. Do tábora následne prišli údajne učitelia islamskej viery, s ktorými sa horolezci rozprávali iba sporadicky, čo mohlo byť pre teroristov zrejme jedným z impulzov k útoku. V predvečer útoku odišiel pakistanský vedúci z tábora. Deň pred zamachom. Šéf tábora zišiel do nedalekej dedinky a povedal, že kto chce bujaka, teda zviera, ktoré bolo určené na zabitie a zjedenie. Z Poľska Petr Dzuria, televízia Joj.